Je tu 18. hodina, je tu relácia Téma, pekný večer. Milí televízni diváci, dnes spoločne s našimi hostiami načrieme do dvoch oblastí. Jednou bude hudba a druhou bude umelecká fotografia. No a mimochodom dnes je Medzinárodný deň boja proti hluku. A samozrejme, už to tak býva, že aj v hudbe vieme hudobnými nástrojmi elektronickými narobiť riadny hluk. No dnes viac ako o hluku sa budeme rozprávať o tom hudobnom sluchu a o pripravovanom projekte, ktorý nesie názov Jaro Žigo Music School na Kolesách a pilotná časť tohto projektu bude spustená práve v Pezinku. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Ja vítam aj vašu kolegyňu Paulínu Šimečkovú, manažérku projektu. Pekný Ďakujem večer. Pekne. Tak čo sa chystá? No tak po tom peknom úvode nejak príprave k tomu celému môjmu vyjadreniu sa k projektu. Teda chcel by som povedať, že áno, hudba je jedna z najkrásnejších vecí na svete. Spievanie je jedno z najkrajších vecí, ktorú milujem a zbožňujem. Ale hovorí sa medzi muzikantami, že ticho to je tá najväčšia a najkrajšia muzika. Ticho lieči. Ticho lieči. Samozrejme, ticho sa využíva v muzike ako kontrast, čiže my to máme založené na tom, my sme rockery, takže my to máme tú muziku založenú na tom, že najprv urobíme rámus, potom urobíme ticho, potom urobíme rámus, potom urobíme ticho. Čiže vlastne to, čo si povedala na úvod, tak je to sedí do bodky, akurát, že my vlastne plánujeme predsa len držať si našu rockerskú a takú zásadu byťákov, že tie decibely trošku chceme dať a chceme ich dať tu aj v Pezinku, ale chceme naučiť ľudí, ako s tými decibelmi narábať tak, aby to nikomu neublížilo a aby sa to všetkým ľuďom páčilo a spĺňalo to estetické kritéria. Samozrejme, že vlastne chceme prísť sem do Pezinku a prečo práve do Pezinku, to si možno povieme neskôršie, ale chceme sem prísť a učiť ľuďom, mladých ľudí alebo ukázať im cestu, ako sa stať hviezdou pop music. Hviezdou pop music, tak to musia spĺňať rôzne atribúty. Image, podstatná časť, hudobný sluch, vizáž. Čo ďalej? A toto je to, čo tu vlastne budeme, takže sme vlastne prešli aj k náplni toho, čo tu vlastne budeme robiť, hej. A už presne konkrétne, jaký je náš zámer. Predtým ale musím povedať jednu vec, že v oblasti rockovej muziky a popovej, žiaľ Bohu, ešte doteraz nevznikla inštitúcia, ktorá by vychovávala profesionálnych muzikantov a všade vo svete sú akadémie, vysoké školy, ktoré vlastne vzdelávajú popových, rockových muzikantov. V dnešnej dobe už nič není založené na tom, že nejaký talent padne z neba. Áno, ten talent, akože tých sú všade, ale na tom talente treba pracovať. Ten talent treba vybrusovať a bez toho to nejde a je to veľmi ťažká práca, vyžaduje si to veľa trpezlivosti a v muzike platí to, že vlastne 10% je talent a 90% je, ako hovorí pán Peteraj, slzy, krv a pot. Samozrejme, ale nepotiť sa zbytočne a zbytočne nemíňať energiu hľadaním nejakej cesty, ako dospieť k tomu vzdelaniu a k tomu cieľu, tak na to sme sa rozhodli, že prídeme sem a nakoľko ja si myslím, že mám dlhodobé skúsenosti v tejto oblasti, tak chceme ľuďom poradiť, ukázať im to know-how, ukázať im tú cestu, ukázať im ten manuál, ako sa pripravuje spevák. Určite naše poznatky siahajú až tak ďaleko, že vieme, ako sa pripravujú speváci zahraniční, ako vznikajú svetové hviezdy, čo k tomu treba, ako sa pripravujú profesionálni muzikanti, čo všetko pre to musia urobiť, čo všetko musia naštudovať v tejto oblasti. A tak, ako som už spomenul, že tým, že tu není škola a nakoľko my sme alternatívna škola alebo sme nejaká náhradná
kamenná budova v Bratislave, Akadémia spevu Slovakia tentokrát. Ja som pôvodne založil prvú školu Andante ešte v roku 1999, kedy to bola kultová škola, ktorá bola prvá roková škola v Slovensku, kde sa učil rock, pop a rock a iné žánre ako klasické. A vlastne nie každý má tú možnosť chodiť ku mne do školy, do našej školy, jednak z hľadiska vzdialenosti, aj keď v súčasnej dobe chodí k nám množstvo ľudí z Detvy. Jarko, to by ma zaujímalo, prečo ste vlastne iniciovali tento projekt, že bude na kolesách, bude to vlastne výjazdová škola, vy pôjdete za tými účastníkmi toho workshopu. Presne toto bolo teraz povedané. Áno. My ideme, nemusí chodiť budúci potenciálny spevák za vzdelaním k nám, ale my ideme za ním, my ideme k nemu, my ideme s celým tímom. To je také natácké podsunuté, že natácké. Budú si to potom vážiť? Ja si myslím, že budú si to vážiť. Budú si to v každom je o to prípade. Záujem, hej? Je o to záujem. Ja to viem z toho hľadiska, že práve čo som povedal, že veľa ľudí chodí ku mne z celého Slovenska a veľa ľudí sa ma pýta, že či by sme nemohli prísť robiť prednášky, či by sme nemohli nejakým spôsobom, ja neviem, pomaly založiť školu volať na východe Slovenska. No to nemôžeme. Áno, je pravda, že práve ty, Jarko, ja si dovolím takto priamo v éteri vo vysielaní televízie Pezinok ti týkať, pretože my máme nejakú spoločnú aj históriu za sebou a ja teda viem, že ty si takým skúseným lektorom a vlastne máš nos na tie talenty. A tento projekt, aby sme dali slovo aj Paulíne, pripravujete už dlhodobo. Tak projekt je dlhodobo v hlave Jara Žiga a ja mu pomáham v tom, aby sa zrealizoval, pretože naozaj cítime, že je práve čas na to, aby tí ľudia sa mohli osobne stretnúť ako veľká skupina a povymieňať si svoje vlastne aj vízie, ale aj vyskúšať si všetko, čo ich zaujíma, pretože budeme mať tam rôzne sekcie. Pôjde hlavne o spev, takže speváci sa môžu naozaj obrátiť priamo na renomovaného hudobného a hlasového pedagoga Jara Žiga, ktorý im bude ukazovať, ako sa pracuje s hlasom. Takisto tam budú ďalší lektori, ktorí sa budú špecializovať na kapelové hranie, takže to obnáša bicie, bas-gitaru, gitaru, klávesy, takže tam budeme mať naozaj zaujímavé mená, ale tie si ešte necháme pre seba, pretože sme v štádiu jednania a chceme ešte tam ľuďom... Ktoré mená už sú isté zverejnené, že sú takým to musí prezradiť ťahákom pre týchto účastníkov. Dobre, ja by som ešte, ona to pekne povedala všetko a ja by som nadviazal na tú prvú časť ešte, čo sme hovorili. My sme dali tomu presne podtitul, ako sa stať hviezdou pop music. Čiže vychádzame z predpokladu speváka a vychádzame z predpokladu, že čo všetko potrebuje spevák vedieť, okrem toho, že spievanie sa berie ako samozrejmá vec. Čiže to, čo si ty nadhodila tam, skutočne možno, že sa zdá čudné, že si týkame, ale my sme už na rôznych projektoch spolupracovali dávno v minulosti v rozhlase, takže sa cítim kolegiálne s tebou, ale že vlastne chceme tam ukázať ľuďom spôsob a techniku cvičenia spevu, nie len spevákom a potenciálnym spevákom. Nebude to iba taký nástrel? 3 dni to budú, takže budú ľudia mať dosť priestory. Budú postačujúce tie 3 dni na to, aby ste im odovzdali to vaše know-how? Ja si myslím, že áno a ešte dokonca aj s praktickými cvičeniami a s normálnou výučbou praktickou. Čiže my budeme priamo na tých riešiť aj techniku, aj hlasovú prípravu. Čiže ja to mám odskúšané, že viem učiť naraz aj 40-50 ľudí a nemám s tým problémy. Základy techniky spievania, ošetrenie hlasu, diagnostika
nedostatkov a problémov, ktoré bránia spevákovi rozvíjať sa a odstráňovanie priamo na mieste. Čiže mám s tým skúsenosti, sama asi dobre vieš, že som robil 6 rokov Národné kolo francúzskej piesni, kde mi prišlo z celého Slovenska 50 spevákov a ja som za 3 dní ich musel pripraviť tak, aby sme v nedeľu urobili jeden súťaž, ale ako famózny koncert, kde... Ešte by sme mohli teda tak ozrejmiť divákom, že celý projekt bude zahájený 20. mája. Áno, áno. A bude to konkrétne v Dome kultúry Pezinok. Ale samozrejme, že vy máte aj ďalšie priestory, kde budete realizovať tento hudobný workshop, ak to tak môžem zjednodušene nazvať. Áno, áno. Ľudia budú rozdelení aj do skupín podľa toho, o čo budú mať záujem. Takže keď už niekom vskrsol ten nápad, že by sa prišiel pozrieť, je veľmi dobré, keď sa pozrie na webovú stránku Žigo Music School na kolesách. Nie, žigomusicschool.sk. Žigo Music School na kolesách máme na Facebooku stránku, takže tam uverejňujeme aktuality. Dá sa prihlásiť áno, sociálnych sietí. Jasné. Aj máme aj mail, takže dá sa s nami skontaktovať, to nie je problém. A počas tých 3 dní budeme v Kultúrnom dome Pezinok aj v priestoroch Ľudovej školy umenia v Pezinku. A vrátime sa do Kultúrneho domu, kde chceme zorganizovať v nedeľu záverečný koncert, kde budú účinkovať už priamo ľudia, ktorí boli na tom workshope a prejavia záujem, že chcú vystúpiť, lebo majú túto ambíciu. Dáme im priestor. V prípade pekného počasia možno to bude aj vonku, ale to uvidíme. Ešte jedna veľmi dôležitá informácia. Speváci budú mať takú stabilnú kapelu, ktorá bude hrať? No, tu sa stále nedostávame k pointe veci. Totižto, zoberme si to takto. Spevák musí ovládať hudobné a nehudobné prvky, samozrejme. Čiže spevácka technika a výraz, výstavba skladby, a to je samozrejme má záležitosť. Ďalšia vec, ktorá sa tu bude preberať so spevákmi, bude javisková reč, bude moderovanie, bude styling a budú všetky tie mimohudobné zložky, ktoré vytvárajú hviezdu ako komplexnú umeleckú osobnosť. Čiže všetky tieto sa tu budú preberať. Máme na to špecialistov, ktorí nám to prídu prednášať, ktorí budú priamo pracovať s tými spevákmi. Medzi jednu zložku patrí aj práca s mikrofónom a súhra s kapelou. Kvôli tomu prizývame kolegov, napríklad Tamáš Belica príde, vynikajúci basgitarista, bude učiť basgitaristov, ale bude učiť aj skupinové hranie, efektívny nácvik skladieb v rámci kapely, ako to funguje v tej kapele, zase komunikácia, prepájanie, interakcia, čiže on bude pripravovať tú kapelu tak, aby sme mohli v sobotu k večeru dať speváka do tej kapely a aby sme mohli robiť s ním aby ste skladbu. mohli suverenne vystúpiť potom v tom záverečnom koncerte. Zároveň budeme mať k tomu tu z Írska, z vysokej školy, človeka, ktorý študuje produkciu na vysokej škole v Írsku a hudobné a nahrávacie technológie. Takže vlastne zasvetí týchto ľudí aj do práce v nahrávacom štúdiu, ako sa má nahrávať a vlastne môžu si to títo ľudia hneď aj vyskúšať. Dokonca, pokiaľ budeme mať uchádzačov, účastníkov, ktorí budú mať vlastné skladby, tak nakoľko u nás sa učí a tu budeme tiež zasvedcovať do tajov songwritingu, čiže tvorba piesne, čo je trebárs na tej írskej škole jedna zo základných, je celé oddelenie songwritingu, kde sa speváci musia venovať aj tvorbe piesní, kde je textárske oddelenie. A vlastne, pokiaľ nejaká kapela alebo nejakí speváci budú mať vlastné skladby, tak ich budeme priamo aranžovať, natočíme si na stopy a ďalej budeme v tom pokračovať v našom nahrávacom štúdiu a sfinalizujeme im pieseň tým najúspešnejším. No vidím, že ponuka je naozaj veľmi bohatá, takže na záver Paulína Šimečková, manažérka projektu
Žigo Music School na kolesách, ktorý rozbiehate v Pezinku, také zhrnutie, kedy to bude, kde... Ešte ja by som predtým si dovolím skočiť do toho. Už trošku musím strážiť aj čas, takže páči nie sa. je to len pre spevákov, ale je to aj pre ľudí, ktorí považujú svoj hlas ako pracovný nástroj. Čiže aj pre manažerov, aj pre všetkých, ktorí pracujú s hlasom a učiteľov. A každý dneska pracuje s hlasom. Áno, hlasivky si treba šetriť. Takže Medzinárodný deň proti hluku, tak my tu urobíme Medzinárodný deň nejakého humbuku okolo hudby a veľmi sa na to tešíme. 20. až 22. mája budeme v Pezinku, v tomto kultúrnom dome, takže nás nájdete, ale keď chcete naozaj byť plnohodnotne na tom prítomní, treba sa prihlásiť dopredu a my tam budeme mať aj takú sekciu, o čo sa ľudia zaujímajú, treba napísať a my už s nimi budeme komunikovať ešte predtým, než to začne, aby ľudia vlastne prišli pripravení, tí, čo majú vážny záujem o to, tú interakciu mať na takej úrovni, aby z toho mali naozaj čo najviac. Takže 20 až 22 máj. Sledujte web stránku. Že sa vidíme. Tak. Fajn. Ďakujem, že ste prijali pozvanie. Všetko dobré, nech sa vám projekt vydarí. Ďakujeme veľmi Milí televízni diváci, teraz je správny moment, aby sme urobili prediel od slova k hudbe.